Čo sa stane, ak nebudete jesť ráno? Odpoveď vás prekvapí. Ak nikdy neraňajkujete, časom si môžete spôsobiť problémy so slinivkou, výkyvy cukru, priberanie a zápaly v trávení. Takýto názor je často rozšírený, ale zavádzajú vás. Pravda je taká, že každý organizmus je individuálny. Ak ráno nechcete jesť, nemusíte sa do toho nútiť. Hlavné pravidlo dobrého trávenia: jedzte vtedy, keď ste skutočne hladní. Keď organizmus nie je pripravený prijímať potravu, ale napriek tomu jete, spúšťajú sa nesprávne procesy. Jedlo sa zle trávi, začína kvasiť, objavuje sa ťažoba, ospalosť, môžu sa vyvinúť gastritída alebo vred. Aby sa tomu predišlo, je dôležité nielen počúvať svoje telo, ale mu aj pomáhať. Užívajte balzám Bolotová. Obnovuje koncentráciu kyseliny solnej v žalúdku a podporuje obnovu celého trávenia a tiež normalizuje činnosť pylorického zvierača, vďaka čomu sa jedlo nezadržiava v žalúdku, takže nebudete pociťovať nafúkovanie, zápchu ani ťažobu. Pripravil som pre vás úplné informácie o balzame Bolotova a špeciálnu zľavu. Napíšte do komentára slovo balzam a počas 48 hodín budete mať k dispozícii 15% zľavu.